V tomto videu budem hovoriť o Star Parku. Ako teraz môžete vidieť, už mám pripravené videá na Star Park, o ktorom budem hovoriť. Najskôr si pozrieme toto video. Preto ako dlho to trvá, tak to budem zrýchlovať. A videa nájdete v popisku, keby ste ich chceli vidieť. Alebo si dáte na YouTube Star Park a vám to vyskočí. Takže bez obav. Počkaj, tam bol Mr. B. Vidíte? Tam v rohu. Dynamite. Tam asi bude pre mňa.スターパークがどんな場所かって？もちろんユートピアですよ。喧嘩や争い事とは無縁の娯楽の世界です。Aby ste vedeli, ja som to už predtým videl, hej, tak to budem niektorých častiach zrýchľovať. 皆さんのご協力があれば、スターパークは幸せの輪を広げて、幼い日の心の傷だって癒すことができるでしょう。いや、子供たち。お見せしたいものはまだまだあります。 Tam je Poko. V rohu, jeho hlava. Tam je nejaká chobotnica. No, čas chobotnice. Počkaj, tam je Nabula zbraň. Hej, tam je Nabula zbraň. A tam vyzerá ako natýka skin. Trošku, hej. Je tam, to je snehuliak, no. Sú tam kaktusy, takže možno tam bude ešte aj... Áno, je tam Spike, ale neviem, či na vesny. Tam je, hej, tam je na... Ako sa volá? No tam je ďalšia zbraň. To práve vystrelil. Vzadu je Spike.スターパークでは徹底管理されたテクノロジーにより皆さんの快楽や幻想への飽くなき欲望を叶える。 Teraz príde niečo zaujímavé. Tak pozorne sledujte. Vidíte, čo mu polial? A teraz ako keby mal robotickú ruku. A to trošku zrýchlim. Tak to by to malo stačiť. Tam odniesli nejaké kilo. A v tom druhom videu, čo budem pozerať, tak to je strašne zaujímavé. Takže tak. Vidíte, čo je v bravu ten veľký boss? Tak vľavo, vzadu vidíte ho. Tak ho tam vidíte.
Teraz kráča, vidíte? A dúfam, že vidíte, lebo to dám ďalej. Spike. Zase pôjdeme na to zase pozrieť. Ako vidíte, je to Star Park a toto je úsok z tých kamier. Teraz ako budeme dívať na kamery, takže tak. Zatiaľ je ako, že je všetko normálne, ale potom, keď dynamite odpálí, tak sa potom ešte zle stane, hej. To ako zatiaľ tu nič nebolo, tak to dáme tuto niekde. A je to ešte bližšie. Počkajte, ešte kúsoček dozadu. Hej, tuto už je. Vidíte, už nech sa odpálil. Odpálil a tam sú tie diamanty. A to je ako, neviem, asi nejaká ulti. Vidíte? Sa bojí, aby nikto nezobral. Teraz keď sa do toho pozriem, tak. To potom, keď sa budeme kúsok ďalej dívať, tak to si vám na to upozorním a si to všimnite, ešte to aj zastanem. Aj nie je to celkom strašidelné, že to sa tie obrázky stoja. No ako už to za chvíľu je. Tam je ako keby nejaký rozhlas. No už to ide, už to ide. Tam je Leo. Vidíte, dotkne sa ho a už je neviditeľný. Už ako keby... A teraz Nita, keď sa ho dotkne, tak už má ako keby hyper alebo ulti. Tak povedať, ako keby tak vznikli ulti alebo hyper charge. Mám taký pocit. A keď dáme o kúsoček ďalej, je to fakt dlhé. Tam je ten znak, v ktorom na konci vidíte takú jednu taký znak, čo vám vždy inak ukáže. A dáme to ešte kúsok ďalej. Takto. Vidíte, už horí a preto už je asi Star Park zase ako keby ho opravili a už je oznova. Ale až vraj Colt vynašiel, už to bolo ako, nie, Spajka. To bolo predtým, no.
A pri konci, neviem, ako to mám pochopiť. Keď tam bude iba Spike. No vidíte, už to je Spike. Že čo robí. To čo robí. Ako nejaký plyn, to bol duch. Ďalší. To je ako zabíja. Ďalší. No ako, to čo robí? No dobré, už je ako koniec. No a ak si dáte toto do Google a dáte vyhľadať, tak sa vám ukáže toto. Vítajte, testovací subjekt číslo 2000 no, číslo. Hlas detektickou bat. No, neviem to prečítať, ale to sa vždy vám niečo iné ukáže. Takže, ak si to napíšete, môžete. A jasné, že si ešte zahrať pár hier v bránku, ukážem vám, čo je nové a tak. No ako môžete vidieť, už som v Brawl Starse v shorte, ako ste mohli vidieť, ste mohli získať túto suprovú ikonku do Brawl Stars Star Park. A ak sa chcete pripojiť a ďalšie získavať informácie o nových videách a tak sa pripojte na môj server, ktorý sa volá Prostir, ako keď sa volá na YouTube. Natočil som dneska dve shorty, jedno bolo o tej ikonke a druhom o tomto. Že ako nemám ešte jedného brawlera, to bol už nemiaký, no ale že si môžete kúpiť Legendary. Podľa mňa sa to neoplatí. Lebo ako 17 000, ak niekto na to má, tak OK, tak má ešte aj najvyššie, ale ja mám iba 350 coinov a 13 gemov. Lebo som hral celkom na Lily. V minulom videu, čo som hral, tak to som mal na 15 alebo tak. A Kaze už mám tiež na 15 a Lily sa budem snažiť dať na aspoň rank 50. Nebudem dávať na max tier, lebo nejako ešte chcem plniť nejaké tie, neviem, rekordy, no tak sa to volá. Ešte kúsoček a už to budem mať, tak dúfam. A ešte možno v budúcom videu budem plniť tie rekordy, takže uvidíme, no. A môžete mi vybrať, aký rekord by som mal plniť a čo by som mal v budúcom videu robiť. Ale naozaj škoda, že ste mi nenapísali do Brawl Challenge, keď som si myslel, že tam bude aspoň takých 5 komentárov, že urob to. Takže tak sa uvidíme v budúcom videu. Možno budeme mať ďalšie zaujímavosti o Brawl Starse. No, som hovoril o Star Parku a možno, neviem presne, dávam ešte QR kód alebo link na túto skvelú ikonku. Ale skôr by som chcel, aby ste si ju naskenovali z shortu a dali like, komentár a ak nemáte, tak aj odber.
ale aj na toto video. Takže ahojte, uvidíme sa v budúcom